chcete, ja zahodím túto loptu. Čo sa stane, ak vyhodíte loptu, s ktorou sa ešte môžete hrať? Nevedela som, že sú tu dvere. Najlepšie kamarátky sú späť a spolu budú objavovať zázraky prírody v novom animovanom filme RTVS Zázračník záhradný od tvorcov večerníčkového seriálu Mimi a Líza. Mimi a Líza záhrada v premiére v nedeľu o 18:35 na Dvojke.